Mekač prišiel s novinkami a poďme si to ochutnať. Toto všetko stálo 19 eur, keby niečo. Ako prvé tu máme vypražané krevety. Neviem, jak to je možné, ale tú krevetu tam absolútne necítim. Vidím, že tam je, ale kvôli tomu, ako je silno obalená, cítim len príchuť toho obalu. Ďalej tu mám nejaké ramen hranolky, ktoré treba zmiešať v tomto sačku. Toto určite nie. Cítim tam nejaké indické korenia, ktoré ja absolútne nemusím. Ale keď máte radi niečo indické, asi vám to bude chutiť. Aj keď neviem, čo reálne tu môže byť indické, keď je to ramen. Ale typujem nejaké curry. Toto nemusím. Na toto sa teším najviac. Je to barbecue bacon burger s javorovým sirupom. Takto krásne to vyzerá. Toto je naozaj super, ale privítala by som tam viac uhorky. Ten javorový sirup je cítiť, ale nie je to nejako otrávne proste. Za mňa super burger. A ďalší kuráci burger s štipľavým medom, akože hot honey omačka. Toto vyzerá a vyzerá to dobre. Ja som strašne citlivá na štipľavé. Toto je naozaj štipľavé, takže toto bude jesť frajer. A ja si nechám tento super burger s javorovým sirupom. Čo sa týka tej hot honey omačky, je to fajn, je to skvelé, dobre to ladí s tým kuracím mesom, ale ako som povedala, na mňa to je proste príliš štipliavé. A na dnes to bude všetko, naviac mi bohužiaľ nestačilo peňazí. Dajte mi vedieť, či ste už toto všetko ochutnávali a aký máte na to názor.